Dobre, chlapci, vitajte na pódiu. Len krátko pozdravte Liptákov. Áno, presne tak, ako hovoríš, ďalšie boje. Máme čo robiť, aby sme dovršili to, čo by som chcel. Takže sme tam tretí umiestnení v triede a piatý absolútne. Tak budeme robiť všetko preto, aby sme dokázali troška navýšiť tie šance na lepšie umiestnenie. Poďme na to. Horšie jak moja žena, tiež mi ten zúb.